ak nám chýbajú nejakí zdravotnícki pracovníci, keď sme teraz pred chvíľou rozprávali o tom očkovaní a tak ďalej, tak oni chýbajú skôr preto, že ich deti sú choré z tých škôl a musia zostať doma. No, samozrejme na druhej strane, keď tie školy prestanú učiť, tak aj tak zostanú doma. Takže to je taká situácia, z ktorej sa nedá veľmi dobre vyjsť. My sa musíme dívať na to, čo sa vlastne bude diať. Mne naozaj chýba troštička, no a teraz to je aj do našich vlastných radov lekárskych, taký pohľad nejakého lídra, epidemiológa na to všetko, čo sa tu bude diať. My stále počúvame pri všetkej úcte, to myslím teraz úplne vážne, matematikov a analytikov, dátových a všetko ostatných, ale nejaký epidemiolog by mohol povedať, čo s tým ďalej, lebo jemu títo veci, ktorí sú z hľadiska dátových a matematických modelov, môžu veľmi pomôcť tomu, aby dal nejakú predikciu z hľadiska toho, čo sa nám bude tu diať. Není tu problém v tom, že je nízka zaočkovanosť zdravotníkov. Takže ja by som to teda vôbec neriešil. Zaočkovanosť zdravotníkov je veľmi vysoká. Pár, niekoľko kolegov sa samozrejme zaočkovať nedalo, ale to vôbec nič to nedelí ani nenásobí tento problém. Čiže ja stále tvrdím, že mali by sme sa dívať na to, že kto má problém a respektíve kde ten problém väzí. A ten problém väzí v tom, že nie je dostatočne zaočkovaná staršia populácia našej spoločnosti, keď to poviem 60 rokov a viac. Na nich sa treba sústrediť a neočkovať ich násilne, povinne, pretože veľká časť sa nebude dať chcieť zaočkovať a vzniknú iba veľké problémy. Ale urobiť všetko preto, aby sme ich pozitívne motivovali k tomu, aby sa očkovali. Urobiť všetko preto, aby obvodní lekári im podali vysvetlenie a urobili pre nich túto službu. A samozrejme, aby sme motivovali týchto obvodných lekárov k tomu, aby to urobili. To je podľa mňa tá cesta. Čiže ja si nemyslím, že je cestou to, že budeme očkovať prakticky skupiny ľudí, ktorých táto choroba priamo neohrozuje.